Zjavenie Ježiša Krista, ktorému dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa má onedlho diať. On poslal svojho anjela a naznačil to svojmu sluhovi Jánovi. Ten dosvedčil slovo Božie a svedectvo Ježiša Krista, všetko, čo videl. Blahoslavený, kto číta, aj tí, ktorí počúvajú slová proroctva a zachovávajú, čo je v ňom napísané. Lebo určený čas je blízko. Zjavenie Jána. Ale ako som slúbil, ideme robiť viacej videí a ideme ich robiť častejšie. Ideme sa vrátiť naspäť do toho trendu ako na začiatku do roku 2019, kedy sme robili jedno video každý mesiac. No. Čo vám mám na to povedať? No začnem tým, že spustím sériu výhovoriek, prečo som nebol doteraz schopný vyplúť ani jedno video. Na hovno vody, neustále povodňové stavy, počasie ako v Jeruzaleme, zima, sneh, dážď, predpovede SHMU o daždivom a teplom lete sa skoro naplnili, akurát s tým rozdielom, že bolo daždivé a chladné. A to pretrváva vlastne doteraz. Aby bolo v strede leta 12 stupňov ako najvyššia denná teplota a neustále jebe dážď. A tak nás klasicky aj tento rok zachránila Bešeňová. Toto dnešné videjko, chlapci, ale bude obsahovať aj súťaž. A nebude to jedna, ale bude ich rovno 7 disciplín. Hráme o šiltovku, hráme o triko, hráme o udicu, hráme o paletu nálepiek, hráme o nástrahy, hráme o Noémovú archu, hráme o klobúk s odznakmi. To bude akože také moje ospravedlnenie odo mňa pre vás za to, že sme celý rok nepridali video a že ste na to museli takto dlho čakať, tak som sa rozhodol, že vás tak trošku akože detinsky odmením. Keď mám čas, tak ležím a oddychujem. A keď nie, tak len ležím. Fotku
Nie, promiň. Mám tu pátý problém. Uvidím tě, udělám se. Mám tu šestý problém. Rozpustíš, co udělám se. Mám tu sedmý problém. Sundáš triko, udělám se. Mám tu osmý problém. Než uděláš se, udělám se. Co by za to dal? Vydržem to díl. Bešeňová bola zo začiatku pre mňa trošku trápenica a môj zvyk z rieky chytať na 12 silón sa pretavil do non-stop padajúcich rýb a bešeňovské torpéda mi strihali silónik ako vlásky. Strašný duhák, to bude mať 92 alebo tak dáku, ale pekná ryba. Abo šťuka. Odjebalo mi to. Toto malo 70 a viac, hej, akože zase to treba nehať. Ja mám 10 silón, hej. Ale čo sa stalo, ja neviem. Po dvoch takýchto zážitkoch som sa rozhodol prejsť na ťažší kaliber. Natočil som tam 16 silón a to sa ukázalo ako správna voľba, lebo do tohto silónu sa už dalo aj oprieť. Ryby prestali padať a osvedčilo sa mi tento silón aj na veľkej vode a v pohode som dokázal na to vyťahovať aj zubáče alebo šťuky alebo proste veľké dravce. She is killing all the boys in the hood with those motherfucking bloody ass shoes. She is all the boys in the hood with those motherfucking bloody ass shoes. Rosé bottles popping, I'm just saying. Club is filled with models, don't be hating. Obľúbenú značku silónu, na ktorom chytám v podstate od malého potôčika až po veľkú vodu, je značka Mikado, edícia Crystal Line. A tento silón má jeden z najlepších nosností od ťahu v úzle alebo pevnosti až po... Ešte raz to musím dať, bo teraz som sa zamotal, nevadí, ešte raz nevadí, normálne akože poď, nechaj to kľudne zapnuté, máš to hej stále. Obľúbenú značku, ktorú používam, je Mikado, edícia Crystal Line a tento silón má jeden z najlepších nosností a pevností v ťahu aj v úzle. Ako príklad uvediem, že 0,10 má napríklad nosnosť 1,6 kg, kdežto ako konkurencia od značky Stroft, ktorá je tak strašne vyspevovaná do nebies, má nosnosť iba 1,4 kg. A to pritom ten Stroft je ešte raz tak drahý ako to Mikado. Guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. A nahodím tu nástrahu, mám tam oblúk jak sviňa, hej, čiže necítim vôbec, keby sa dačo dialo. Ale nechám to tak, mám tam úplne ľahkú hlavičku. Nejdem to ani navíjať, normálne nech si to v tom prúde niečo robí a ten pstruh, ak to uvidí a zobere to a dobre sa pichne, tak sa mi sama rozbehne tá cievka. Ale myslím si, že to bude najskôr až potom, ako si zapálim. Lebo ak si nezapálite, rybu nechytíte, chlapci. Tak čo, uvidím dneska prvú rybu sezóny alebo nie? To sa dozvieme za chvíľočku. A tým, že ten kanál je taký zabahnený a že je tam ten veľký nános blata z tejto strany, tak vlastne ani nezachytávaš vlastne o dno. Ide ti to plynule pekne po tom nánose bahna a víri to dno. Čiže tieto ťahania s takýmito prestávkami, bez drgania špičky, môže donútiť vlastne tú rybu to zobrať úplne elegantne z dna. Je tam. Je to duhák, vidno, že je krásne farebný. Ešte neviem, či mliečňak alebo ikernačka. Je to samica, ikernačka to je. Wow. Preto to som sem prišiel, plútvi preč.
zakrpatené voláke. Paint all on the walls, sitting down on this fancy couch and I can't see straight, I'ma stay, 22, I'm in Paris, baby, got strippers tits in my face, roll up in a Bentley. No, tak takto vyzerala, chlapci, prvá ryba tejto sezóny. Moja. Som spokojný. Prvá súťaž bude o túto trackerku, ktorú ja tak rád nosím. Má to sieťku, takže v lete je to pohodlné aj v horúčavách. No a je tam ten pstruh, je tam ten potočák. No a ak chceš vyhrať túto šiltovku, tak pod toto YouTubeové video do komentu napíš, aké je podľa teba moje najobľúbenejšie pivo. A prvý správny koment vyhráva. Prvý. Ešte sme, chlapci, vlastne v minulom roku na Silvestra stihli jednu vychádzku k vode. Tam sme vlastne zamkli rieku, urobili si nejaké selfiečko a rozlúčili sa na chvíľočku s rybkami. Lebo tak sa to proste robí, chlapci. Toto si dober. Čo? No to mám. Jediná vec, čo funguje. Tu mám a podobnú mám dokonca ešte aj naviazanú. Tu mám Perdigon, ale tuto som volá chytený. Vidíš ma? Vidím, že len si neprepičný do piči. Dobre, je to von. Mohla by byť, ale nie je ona. Dobre, to nevadí, ja poskúšam. Skús preložiť a budeš mať pokoj. Hej. Ostaň. Podo mnou, ja som bol nad ním, proste nič nechcem. Poď túto ku mne. Poď, Bender, pozri. Do boha, tu sú hĺbky zrazu. The kids have a new take on faith. Pick up the pieces, get carried away. This place needs me here to start. This place is the beat of my heart. Oh my heart, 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 oh my heart. It's sweet and it's sad and it's true. How it doesn't look bitter on you. Oh my heart, oh my heart, oh my heart, oh my heart, oh my heart. Takáto ryba. Ha! No toto je taký liečivý čaj. Spravil som si, že dal som do toho 2 zelené čaje, potom som tam dal 2 tie rozpustné Paralen gripy, tie teraflu čaje a ešte som to celé precedil cez čerstvý postruhaný zázvor. Takže toto si tam dám teraz. Takzvaný liečivý čaj. A ešte dodám, že hlavná ingrediencia je tam asi 2 deci džinu. Dám si ešte druhý, počkaj. Joj, boha, toto lieči. Daj tak, Miro, aby ty si sa tu ešte vopchal, tu, hej? Asi je v pohode. Ak chceš vyhrať túto archu, tak na svoj Instagramový profil musíš dať fotku so svojím hotspotom. Hotspot znamená, že tie nálepky, ktoré ja vám pribalujem do objednávok, akékoľvek, nemusí to byť len táto kruhová čierna, ale môžu to byť akákoľvek z tých nálepiek, ktoré odo mňa máte lepiť kade-tade po svete. Či to bude záchod vo vlaku, či to bude tabula pri rieke, či to bude frajerkina riť. Fantázie sa medze nekladú. Kto chce vyhrať Noémovú archu, tak na svoj Instagramový profil pridáš fotku a označíš to hashtagom 6 € v pluse hotspot.
A ja vyberiem 3 najlepšie hotspoty a užívateľia na Instagrame rozhodnú, kto to teda vyhrá definitívne. Takže z 3 finálových fotiek užívateľia na Instagrame rozhodnú o víťazovi. A ste chytili dačo? Ha? Chytili ste dačo? Všetko v poriadku. We're getting a slight increase in the number of doses that we'll be getting to the state. I am so obsessed. I want to chop your wall. Black hole sun. Adik saya baru beli gini dari akak. Get up, get on up, get up, get on up, stay on the. A ty čo nespíš? Tento rok sa ale chlapci niesol v duchu novej gumičky, vďaka ktorej som povyťahoval svoje osobáčiky bešeňovské. Imitácia dážďovky, 5 cm dĺžka, trošku hrubšia ako predchádzajúca verzia. Budú takto balené a na webe budete mať možnosť vybrať si aj, či chcete dipované alebo bez, a tam budú 3 varianty tých smradlavých dipov. Keď takto pomalinky točím, tak vlastne tá dážďovka krásne rotuje, jak taký paragraf. Počasie je také škaredé, pod mrakom poprcháva celkom husto a nikto tu není. Máme aký deň? Dneska je útorok, 11 hodín do obedu. Máme hodinku čas, klasicky ako Miro máva, a ja sa tomu prispôsobujem. Čas běží, ale já jsem stejnej. Typ, co je sever, stále jeho runway. Mezi kopcema vede ta highway. Náruživej hráčka si sklej. Mám svobodnou vůli, být tím, kým chci. Nikdy mojí mysl nepotrají. No dobre, som zvedavý. Ryba mi to zobrala tu pri brehu. Som vyťahoval. Je to ikernačka, dúháka. Dobre, veľmi pekná ryba. To takto strašne rýchlo odpláva do ryti. Nemám nič. Teraz neviem, kde som si cigaret. Je tam. Sám si to zobral pri prepade. Treba tú rybu tlačiť ku hladine, no toto vyzerá byť na mliečňaka. Minimálne rovnaká veľkosť. Nejdem to odlepiť od dna. Ty kokot, mliečňak bohový. Ešte väčší a mliečňak. Bojím sa zaprieť do toho. A krásny mliečňak. Tu je 2 metre. Už je viac. Teraz je voľako ľahko. Brutálne ružový pás má na boku, ešte stále neviem, že... Boha, krásna ryba. Mliečňak, bohový. Ježiš, boha, toto je hádam najkrajšia ryba, akú som chytil, čo sa dúhákov týka. By sa mi šikol plávajúci podberák ako makika. Do ryti, už je to dlho, už by som ho potreboval mať pri sebe. Ty kokos, ale ma povláčil. No toto, keby chlapci na rieke takúto rybu, tak to ja neviem, či vyťahnem. Chlapci, prosím vás, doprajte mi. Doprajte mi, kýmoce hlavou, strašne kýmoce hlavou. Meter odo mňa bol. No, už som ho mal v podberáku, keď nemať taký úzky podberák, tak už je tam.
piči, dvomi rukami pre Boha. Tebe jebe. Nájdi svoju sílu. Malý podberá, chlapci, strašne malý. OK, ako dobre chápem, tak každý má svoju runway mať. Miesto, odkiaľ môže štartovať a kam sa vraca parkovať. Lepšie automat ako hrať automat, a preto musí veľa trénovať a menej kaprovať, odmena bude férovať. Je bankomat a je všeobecná úverová. A odtiaľ úverov na letecké dni mesta Piešťany, to sme my, otvorenie kúpeľnej sezóny. Pozvem ich počilovať k nám do zóny. Riešime len hudbu a keď tak sa vlastne ani nehádame o tóny. Priprav sa za chvíľu na ostro, štartuješ krot svoje hormóny. Je to moje runway, cesta na vrchol k cíli, chce to udržať bíli, môže času tomu dej. Moje runway, more není to chvíli, co tu žijú pro rap a držím si kúr. Je to moje runway, cesta na vrchol k cíli, chce to udržať bíli, môže času tomu dej. Moje runway, o tom to celý čas hovoril, už som spokojný proste. Bežku už nemusím navštevovať. Chcel som jednu takúto rybu. Na začiatku sezónu, jak sme tu boli, mi jedna takáto veľká padla, inak som nemal to šťastie niečo väčšie zdolať. Potom sme tu boli druhý raz a mal som 3 ryby takéto na palíci, ani jednu som nedokázal vybrať. Teraz som tu bol tretí raz, konečne prišla ryba, kvôli ktorej sa mi nedalo spávať a kvôli čomu som vlastne sem šiel. Misia a kvóta je splnená. Vidíme sa najbližšie na rieke, chlapci. Čaute. No, Kara má dneska termín, ale zatiaľ sa nedieje nič, no tak tomu musíme pomôcť, viete ako. Tu je Ema. A už sa pýta vonku, každých 6 minút máme kontrakcie. Vyzerá to tak, chlapci, že zase sa to deje. Neviem, ako som to zarybnil, ale presne na termín to ide zás. Tu je Ema a tu je Kara, alias Ruženka. No ako sa cítiš? No vidíte, ani to dlho netrvalo a už som v pôrodnici. Bože, ja som dodziganý. 2 hodiny ráno sú. Teraz mi volala z nemocnice, že už mám rezať nazad, že už ide rodiť. Bože, a ja som vypil asi 10 alkoholov, takže som nemohol ísť na aute. A rúbem si to pešo do nemocnice. Ale teším sa. Ema. Pasata. Ema, vítaj na svete. Budúca riaditeľka Zemegule. Som dvojnásobný otec. Za ním skáču opice, drsle sú jak koštice. Za ním skáču opice, drsle sú jak koštice. To ja si ho odpadil! Počúvaj, Janko, ty si nechceš tú Ruženu zobrať za ženu? Vieš čo, dobre to je dievča. Vie sa postarať aj o rodinu. Každý deň mám na stole raňajky, obed aj večeru, teplú. Ale sú aj momenty, kedy by som ju prehodil cez zatvorený oblok. Nechceš si ju dako poistiť? Nebudu
budu na tebe zlej, tak klidně za mě se vdej. Ruce mi řetězy svaž, dotáhni až před oltář. Láska je permisivní, tak my dva perem se v ní. A sex je restriktivní, já nejsem submisivní. Takhle to má bejt, takhle tě mám rád. Roztáhla z křídla a ve mně se zhlídla pro tentokrát. Počúvaj, Miro, pod nám ešte spraviť profilovku tuto do tej aleje peknej. Nech máme takú rodinnú peknú fotku. Jednu. Hovno. Takhle to má bejt, takhle tě mám rád. Roztáhla si křídla a ve mně se zhlídla pro tentokrát. Takhle to má bejt, takhle to má bejt, takhle tě mám rád. Když na mě si písma. Čo je muž bez svojej ženy? My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. I am not gay. I have relationships with women and sex with men. And I got news for you. That means you're gay. Chlapci, tretia súťaž bude o túto udičku. Na prvý pohľad obyčajná udica, ale není to tak. Je to udica, s ktorou som odchytal prvých 12 videí na YouTube od roku 2019 a je to udica pre potočného rybára. 150 cm a dvojdiel je určený na malé prerastené potoky. Kto bude chcieť a vyhrá, vie mu tam dať aj nejaké venovanie. Takže zberateľský kúsok. O 10 rokov budeš milionár. No a podmienky súťaže sú takéto. Počúvaj, lebo toto je dôležité. Hrá sa o najkrajšieho potočáka chyteného na nášho hlaváča. Náš hlaváč je toto. Môže byť v rôznych koloroch. Musí to byť fotka z potočáka chytená na hlaváča. A pozor, opravím sa, nie fotka, ale musíš natočiť video na telefón, ako buď rybu držíš v ruke, ako ju máš buď v podberáku, ako ju buď púšťaš, to je jedno, ale tú rybu musí byť dobre vidno. Môže ťa kľudne aj natočiť aj kamoš, ale musíš chytiť potočáka pekného na nášho hlaváča. A tuto je hlaváč ešte. Rozjebaný, otrhnutý, jak bojoval v tom podberáku. Potom toto video natočené na výšku ako Reelsko pridáš na svoj Instagramový profil s hashtagom 6 € v púse udica. Ja vyberem 3 finálové videá a užívateľia na Instagrame potom rozhodnú o definitívnom výhercovi. Takže ak chceš túto udičku ako zberateľský kúsok a zavesiť si ju do shopy, natoč video s potočákom, ako si ho chytil na hlaváča a pridaj toto video na Instagram a ja si to potom spätne pozriem. Tie hashtagy tam máš dávať na to, aby som si to vedel dodatočne dohľadať. Dobre? Takže udica pre fakt snaživých ľudí.
Máme tu ďalšiu novinku a to je drevený ručne robený podberák z dielne 6E. Jay-Z this, Jay-Z that. Jay-Z this, Jay-Z that. Jay-Z that, Jay-Z this. Get off Jay-Z dick. Y'all niggas get front page articles, y'all mention Jay-Z name. Sting on Jay-Z, Jay-Z, and Jay-Z news. Understand what y'all trying to do. I bought the flutes this time though. Check. Unleash the flutes on them, guru. Give me some more music and have fun. Let's get the proceeding this evening. Let's do this thing. Let's do it right this time. Come on. H-O-V-A. I got my mojo back, baby. Oh, behave. No, no, don't be afraid. Y'all in your articles, hog, spit at J. Gadžatko, čo ich vyrába, je originál Stolar lomeno Ribár a to je kombinácia, ktorá hovorí o záruke kvality. S niektorými z vás som sa konečne stretol aj osobne, a to v Prahe, kde sme boli na výstave For Fishing. Sice si ale odtiaľ moc toho nepamätám, lebo sme išli vo vlaku s 2 alkoholikmi. Agaču piču hentu, nech na ňu prúdi šampejn. A tu videl, všetko tu spí. Normálne vravím Mirovi, že deň je nástup píšte 9 3/4 a jak som to dopovedal, tak nastúpilo gadžatko Dementor, aha. Dementor! Hermiona! Ideme! Dobre? Baník píčo! O polnoci, skoro zvenčí. O 1 a my o polnoci. Počkaj, ja tento lampa zahasím. Nie. Dobre bolo? To ti robí kontrasty. Zasveď ho, ti robí kontrasty. Janko, vstávaj. Janko ogrcal polštáže. Janko trošku pospal, tak poviem. Spal, hej? Na vedre stal a na zemi spal. Tak by som povedal. Krcám. Čo strašné, čo toto bola za cesta. Krcali sme, srali sme. Prvé jedlo dnes, kokos, zničení sme, ale ideme nájsť niekde sebe ešte vnútornú silu. Zase mi srať treba. To akože to sú. A ešte by som si možno že jedného čapáka dal, alebo čo? Toto je zubač. Jeseter sibierský. Lípeň, pozeraj, tam sú Krásny fotočák. Farebná škála dobrá. Keby som vedel, že takéto rybky boli dakedy, tak by úplne inak tá voda vyzerala. Počúvaj, ja idem teraz spraviť takú vec, že oslovíme nejakú pani a spýtame sa aj, že prečo si myslí, že sú rybári najsexy muži vlastne na planéte, hej? Slečna, mali by sme jednu otázku. Prosím vás, prečo si myslíte, že sú rybári najsexy pani na planéte? Já si to ale vůbec nemyslím. Nejsexy jsou totiž ženy rybářky. Čaute, chlapci.
Ja idem prvý, s tým robím. Ani to nebolelo. Nie. On to má jednoduchšie, úplne, že bullshit. Software to nevyhodnotil dobre, absolútne zle. Jedna z největších exhibits neboli exhibicionistů v střední Evropě Nýbrž, takzka poniewač. se upijíme džinu. Tak. Treba úplne zniekať do tých maličkých nástrah z tej gumy, aby tá ryba mala nejakú ochotu alebo chuť proste na tú nástrahu zaútočiť. To, že prečo korok? Ešte raz? Pretože je teplý, je liberálny. Príjemný je na dotyk aj v zime. Keď do toho zapichneš háčik, tak keď to vyťahneš z korku, tak sa ti to nedrolí, kdežto tie peny sa úplne vypadajú. A ďalšia vec je, že mám istejšiu ruku pri nahadzovaní. Keď jednou rukou nahadzujem niekde, tak tá celokorková rúčka mi je oveľa sympatickejšia ako tie delené údice z vesmírnych lodí, čo zniesli zo Star Treku, druhá generácia. Pozri sa sem. Toto je, chlapci, udička, ktorú odporúčam všetkým ľuďom, ktorí majú rozpor v tom, s čím začať chytať, keď chcú niečo o trošku lepšie. Tak Arena Stream s gramážou, myslím, že 1 až 5 gramov je podľa mňa topovica, čo si môžete kúpiť, ale s touto korkovou rúčkou, chlapci. Ja na toto nejako nemám už kuráž. Berú ti ľudia telefón, proste pičoviny, vieš, ukazujem klientom plná, vieš, fotky, scrollujem často kokotiny. Tak. My sme tam peniažky nechali. To má postavu všetko, ale hrubé ruky, hrubári, hrubé plecia široké, veľká hlava. Takže 4. súťaž, chlapci, bude o tento military vojenský rybársky klobúk s odznakmi, takzvaný zberateľský klobúk. Takzvaný zbierací klobúk, na ktorý si budeš pripínať postupne všetky odznaky z našej dielne. Tu už máš štartovné 2 kusy. Podmienkou súťaže bude, že musíš chytiť jalca, pripneš ho na svoj instagramový profil s hashtagom 6 € klobúk. Opäť rovnaký princíp losovania, 3 finálové fotky vyberem, niekto z užívateľov potom vybere výhercu. Boli sme normálne vonku s chalanmi, ale to sa s nimi nedá, to sú všetko alkoholíci, to sú pijaci vlastne, to sa nedá. Aha, mademoiselle ide. Mademoiselle, čo tá ide zase odo mňa chcieť? Pani. Pani domu. Jano, počúvaj, nepožičiaš mi kreditku na chvíľku? Ďalšou novinkou na tento rok je takýto červiak, ktorý mi v podstate prišiel omylom. Objednal som si úplne inú formu a prišlo mi toto vesmírne čudo. A ešte aj v debilnej veľkosti. Ale reku, že keď to už mám doma, tak to pôjdem vyskúšať, nie? Pan Miloš Zeman, předseda parlamentu a České strany sociálně demokratické a jeho kamarád Jaroslav Bašta. Hezký dobrý večer. Dobrý poledne. Dobrý večer. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again.
They came bounding over. सूट दा लहारी हट्टे मार दी फिलौरी जुगनी मेल मेल के कूंड बांध के जट के गोडे जावे ओला तेरा वाली ओ हरे वाली जंगल वाली काली पे काली उसकी मगर पर तो गली है की सोच के तू है उसकी गली तू ले मेरा का हम साई गली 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 Míro, tu sú duháky veľké. Teraz som videl kúsok, ako som mi dopadla nástraha, tak za ňou sa vynoril krásny duhák. Ale tá 16-ka silom zatiaľ vydržala všetko. Mliečňak vyzerá byť. Je to ťažké, má to váhu, dobre to letí. Môžete to používať čisto len s háčikom, takýmto. Nepotrebujete v podstate na to ani žiadne závažie a dá sa to pekne ďaleko odhodiť. Splavujete to v tej rieke alebo na tej veľkej vode stojatej, pracujete s tým veľmi efektívne. Ten vibrovaný chvostík na konci s tou lopatkou sa dá rôznymi spôsobmi vlastne ťahať. Skúšal som to u nás na Liptovskej Mare ešte keď bolo veľa vody a z brehu som povyťahoval na dohod takýchto pekných vlčiakov. She is killing all the boys in the hood with those motherfucking bloody ass shoes. She is all the boys in the hood with those motherfucking bloody ass shoes. Môžete voliť na to vlastne úplne takéto malé, ľahké hlavičky. Toto je síce ťažká, ale môžete na to ísť úplne za hulinkou hlavičkou. Háčik s dlhým ramienkom. Alebo môžete prechytávať v podstate aj nejaké hlbšie vody s tým, kde si dáte vlastne na háčik čeburášku. Krásne to takto prepichnete, kde uznáte za vhodné. Natlačíte to vlastne tam a vznikne vám normálne niečo ako kopyto alebo twister, ale tým, že je to vlastne také vrúbkované a mäkké a pracuje to, tak sa to dá ťahať vlastne rôznymi spôsobmi. Keď máš pocit, že v tej vode nie sú veľké ryby a chceš tú veľkosť zmenšiť, tak úplne jednoducho zobereš a takto prstom si to normálne nechtíkom odsvakneš, kde chceš a môžeš si z toho spraviť len takúto malú nástrahu, kde môžeš zrazu chytať aj na malých vodách a vyťahuješ na to normálne duháky, potočáky, mreny, halce, hocičo. Na webe v rôznych farbách. I love seeing nature in Slovakia, but the rarest animal in the woods at the moment is a child. There's so many competing things, computers, watching TV. So I hope our documentary will inspire the next generation to go out and look for wildlife. Yeah, I seen you there. Looking all pretty when you brush your hair. Yeah, I like it when you smile.
just stay with me just for a little while. Can I take you home? Can I take you home? We can go anywhere you wanna go. Can I take you high to the mountain sky? We can go as far as you wanna go. Idem to pozrieť. Piatá súťaž, chlapci, bude o toto triko. 6 € v pluse. Motív a razantná jazda. Opäť fotka na Instagram, do svojho profilu dáš fotku, tentokrát ale s mrenou a označíš to hashtagom 6 € v pluse triko. Teraz nemyslím mrenu ako dievča, ale naozaj rybu. Veľkosti trička sú S, M a L. O výhercovi rozhodnú užívateľia, čo sledujú náš profil. Hello, doctor. I've been having trouble with my eyes. Well, looks like you've been watching too much porn on the internet, I'm afraid. Are you sure? Yes. And shook buildings and boats nearby. Thankfully, nobody was injured. Počúvajte, keď spojíte Vision Hero palicu a Vision Hero naviják, vybuchuje rieka. Sleduj tú atmosféru. Veľa tráv, veľa bordelu pláva. No. A to mám novú udicu, Vision Hero, nový naviják, Vision Hero. Tí ryby by sami mali cítiť, že prišiel hrdina a že jednoducho nech je ako je vždycky. Tam má byť automaticky hneď po piči rybačka. Na dažďovku. Zatiaľ môj asi najväčší tento rok na zväzovke. Šiesta súťaž, chlapci, bude o tieto nové dážďovky, s ktorou som pochytal na Bešeňovej tie svoje osobáčiky. Takže 3 farby, 3 balenia, 3 rôzne kolory. To bude cena pre toho, kto
na svoj instagramový profil zavesí fotku najkrajšieho duháka. To je jedno, ako bol chytený, či to bolo na muchu alebo na vláčku. 3 finálové fotky budú na Instagrame, kde rozhodnú o výhercovi potom zase opäť užívateľia. Do Instagramu pod fotku samozrejme musíš dať hashtag 6 € v pluse dážďovky. Nech si to môžem ja pozrieť. Homosexual? Huh? Are you a homosexual? A what? A homosexual. What? A homosexual. Oh! Yeah. Stejně, když tě vidím, Tomáši, jak piješ, tak bych chtěl, aby mi takhle odtejkala vana. Sem tam sa podarilo vychytať okno, kedy bolo pár dní pekne a my sme sa s Mirom mohli vybrať konečne na potok a stretnúť sa s lokálnymi rybami. Potom to takto vlastne vyzeralo. Ide za tým. Je tam, malý. Mal malého. Potočáka. Zobral larvu vášky, tú novú. Rýchlovka. Ale takto by sa správne malo chytať, že proti prúdu rieky, aby si keď schádzaš dole, nevyplašil tú potenciálnu rybu. Ešte sa skúsim premiestniť a je tam. Kokoda pekný! Ježiš! Pre Boha! A rovno mi to pustil! Ježiš, aha! Dobre, hádžem znovu. Aha. Nie, nemám ho.
tu je taký pomalší jazyk, kde je celkom vody. Ten teraz skúsim prejsť a potom pôjdem smerom takto dohora ešte. Ale základ je si to tu nevyplašiť. To je najväčší argument začiatia chytania na potoku. Najdôležitejšia vec ešte predtým, ako začnete chytať, je prísť veľmi opatrne k takémuto miestu. Najprv si ho takto z boku obhádžem, pokiaľ môžem. Nechám si tú nástrahu tam ako keby posplavovať. Takto. A keď nič nevybehuje, tak potom sa ešte postavím k tomu miestu z iného uhla, kde dokážem tú nástrahu podržať na tom mieste. Nástrahu teraz krásne vidím, ale nejde za ňou nič, ale... Aha! Boha! Trt! Videli ste, chlapci? A už som videl nástrahu pri brehu. Že nejde za ňou nič. Trt! Pekný potočáčik, taký 30 cm. Padol mi, lebo som to nečakal, už som išiel vyberať. A bum, zás poďme sa pozrieť. Tak volá, čo tu je? Nič, tam som hodil už zo 6-7 razy a nedieje sa tam nič. No a ja, chlapci, sa teraz takto otočím a idem zo spodku prehodiť tento jazyk a sledujte, čo sa ide diať. Tak, pozeraj. Neviem, či som to tam o niečo zachytil, alebo tam niečo bolo, ale skúsim to zopakovať. Niečo sa mi zdá, že som videl blisnúť sa. Ešte tomu dám šancu takto zo spodku. No, pozerajte. Á, videl som prevaliť sa rybu. Sledoval to. A je tam! Je tam! Pekný potočák, pekný. Chlapci, sledujte. To sú také granuláčiky, čo sa napúšťali. To vidí, že to má obškobané plutvy. Taká trošku nevýrazná ryba zatiaľ, ale oni ak vydržia v tej vode, tak oni sa ešte pekne ucelia, dofarbia, zožltnú, začnú žrať pekne muchy a takéto veci a sleduj. Vidíš? A toto je to, na čo som to chytil. Tento pekne natočil veci. Čiže chlapci, opäť krásny potočák. Technika, že chytáte zo spodku prúdu nahor. Hej? Zobral to niekde, tu už som ani nečakal. Ideme to skúsiť zopakovať. Chytám na larvu vášky. Takú novú farbu, hneď tam niečo udrelo. Hneď tam niečo udrelo, len sú tam stromy nad tým oným, nemôžem si to dovoliť máchnúť riadne. Piči, neviem, či mi to berú ryby, alebo to zachytávam, ale ťahám to po hladine. No, krása, teraz pozeraj. Je tam, je tam! Bože, to bol krásny hod, ukážková záležitosť, chlapci, veď ja vám o tomto celý čas vravím. Už ide pstrúžik tuto ku mne. Kde si? Boha, obišiel ma. Netuším.
No. No dobre, tak už šiel. Aha, nešiel. Aha, teraz až. Dobre. Táto rybačka na takýchto malých vodách je o tom, že prvé 2 sekundy po dopade čaká aj záber. Ak sa nič nedeje, tak už po väčšine sa nestane... A, vidíš? A udrel. Dopadlo, udrel. A nič. Dopadlo, udrel. Zase. To je v riti. Musím celý ten protiláhlý breh tým pádom takto postupne prejsť. A teraz som videl, jak vyletela. Netrafil to. Bože. Tie polarizáky, chlapci, pri vode musíte mať, lebo tie polarizáky vám dávajú žolíka do hry. Častokrát ani neviete, že tu je ryba, ale oni tam sú. Oni tam sú. Ale neviem prečo, ale... Aha. Wow! Wow! Boha! Krásne! Krásna ryba! Pekná veľkosť aj. Pekná veľkosť, Ježišmária. Poď, ide ľahko do prúdu. Toto je pekný pstruh. Pozeraj. Ja mu teraz dopnem tú vážku, na ktorú chytám. Tu si ešte ukážeme bližšie. Pekne je chytený za papulu. Tak, necháme ho nadýchnuť. A môžem? Môžeme. Pekná rybka, nie, chlapci? Váhovo, veľkostne. Snažím sa mu nechytať tú hlavou hruď. Zo spodku, kde má orgány. Úplne len tak jemnúčko. Ale sleduj. Zachytil som to tu vo vode, musel som si bežať. Je tu taký konár, čo je vo vode a nechcel som trhať ďalšiu väz vo vode, nech tam není brajgel. Ale už keď som tu reku, ešte si skúsim pár hodov, aj keď si už myslím, že toto už asi sa nebude javiť po rybe, že všetko som tu už... Všetko sa tu prelaklo. No už tie ryby tu na mňa prdia, čo je pochopiteľné vlastne, hej, lebo to je húrhaj vo vode riadny. To na pstruhovke toto nie je dobré robiť. To sú len tie prvé momenty. To automaticky, keď sa toto stane, tak hľadáte druhú jamu. Tie ryby sú vylakané. Majú v DNA zakorenené tie potočáky, že sa treba vedieť schovať. To nie je jak sprostý duhák. Toto proste zalezie. To je obozretná ryba. Dokonca aj napustený granulák sa po chvíli adaptuje a normálne naberá tie potočákovské skúsenosti, čo mu odovzdali predkovia. A ide proste do brehu, do skál, pod kríky. Už proste nepríjma potravu. Takže tu je pre mňa na teraz vybavené a takto krásne ukončujem dnešnú minútovku, chlapci. Oh yeah. Siedma súťaž, chlapci, a to posledná, bude o set nálepiek s tematikou 6 € v pluse. Na svoj instagramový profil pridáš fotku rybárky. Takže ak máš kamarátku, ktorá chytá ryby, alebo máš frajerku, alebo ty sama si rybárka, tak postneš na svoj instagramový profil
fotku, ako neuveriteľne sexy pozuješ s rybou v ruke. Pozor, žiadne fotky stiahnuté z internetu. Musí to byť reálna kobieta. Najkrajšiu laskonku vyberú gadžetka na Instagrame a rozhodnú tak o budúcom výhercovi týchto fajnových hotspotov. Jo, Studio Hajo, Vyčary, jo, na pláži, jako doma jsem na pláži, běhám každý den na pláži, potkážně s mým psem na pláži, Baywatch Mitch Buchanan. Na pláži, jako doma jsem na pláži, běhám každý den na pláži, potkážně s mým psem na pláži, Baywatch Mitch Buchanan. Should have stayed. Were the signs I ignored? Can I help you not to hurt anymore? There's just one more thing. One thing in this world that you need to know. No one's gonna have the guts to tell you. I wish I had been prepared for it. Learn how to give a good blowjob. Take the brakes off. Head alright, yeah. Whatever takes us, oh yeah, yeah, oh yeah. To get high. I chase the devil, oh yeah, yeah, yeah. Počúvajte chalani, roky som sa bránil tomu, roky som sa snažil robiť politiku, aby sme nespeňažovali tieto naše videá. Chcel som, aby ste mali od nás proste produkt, že ak nás chcete podporiť, tak si kúpite proste ten merch, či už trička, mikiny, alebo proste tie nástroje, ktoré sme začali pre vás robiť. Lenže je rok 2023 a megamozgy v Bruseli nám komplikujú životy. No a do toho mi relatívne často píšete, že kde máme gombík na YouTube Donate, akože podpora, že kde môžete kliknúť, aby nás podporili aj tí, ktorí nie sú rybári a vyslovene nepotrebujú ten produkt od nás mať, ale že páči sa im to, čo robíme natoľko, že by ste nás chceli podporiť aj inak ako len kúpou toho produktu. Že by ste nám chceli dať kvázi nejaké dýško. A tak sme pre tých, ktorí napríklad nie sú rybári, alebo proste ktorí nás teda chcú podporiť tou inou platformou, vymysleli účet na platforme Hero Hero, kde sme vytvorili náš vlastný účet 6 € v pluse a kde nám teda toto môžete akože takto pomôcť. Či už Eme na plienky, alebo Mirovi na pálenku. To nám pomôže vidieť sa s vami na pravidelnejšej báze a tam budeme pre členov pridávať aj iný obsah. Napríklad pripravujeme nové videopodcasty, kde budeme preberať rôzne témy a budeme tam mať rôznych hostí, kde sa budeme môcť trošku aj tak viac odviazať, budeme tam viac hrešiť a budeme tam viac piť. Hlavne Miro, lebo keby ste ho poznali, tak by ste vedeli o ňom, že je neuveriteľný hulvát. A v kuse sa chce byť.
Takže choď na Hero Hero, nájdi náš účet, pusti tam dáke bony a poď k nám do rodiny 6D. Túto rodinu potom aj obdarím niečím hmotným, ako sú napríklad nejaké limitky, špeciálne odznaky a nejaké lepšie stickersky alebo fotkou rúženky, ako sa kúpe. Аж хомячу полицейс. Хайде, полиция! Хайде! Хайде! Хайде, полиция! Chci, abys byla šťastná, chci, abys byla spokojená. Chybovat je lidské, odpouštět je božské, ale já nejsem Bůh. Proklínám tě a proklínám tvoje děti. Ne poprvé a ne naposled. Pojďte. Pojďte, prosím vás. Jirko, dej mi nitra. Proč jsou lidi takhle zlí, Esterko? Tam jsou. No pojebało ją. Moje miejsce. Kubo, pozri, aké auto má. Frajerské. Daj ho zádem. Husté. Podri sa, hej, ten komplet. Military chest rig, vojnový, krásny klobúčik, Coyote Brown, v búvkách Coyote Brown. Neviem, no. Bol by som rád, keby to už prelomím dačím. Hej, ja by som potreboval chytiť 2-3 fakt, že slušné ryby, všetko potočáky 70. To by bolo. A keby sa tak stalo, tak pokladám udicu na zem a už len robím kraviny tuna, ktoré by sa krásne potom mohli zostrihať do videa. Potočáčik. Ale tvoje je lepšie v tom, že ty ho môžeš aj pekne privlačiť, že... Aha, toto keď normálne takto navíjaš, tak on normálne takto ide. Áno. A to je pekná, čo som videl na hladine. Ja si to aspoň pritočím GoPročkou. Ale asi to je potočák. Čo? Asi to bude ten potočák. To nemyslíš vážne? Nie, duhák je to, ale pekný. Ty koko, to je iná raketa. Dažďovku ti odjebal. Hej, nevadí. Tam pláva na dne. To je pekný duhák. Je tam. Pekný, pekný. A pozri, ako to má krásne v papulke. Boha, videl si, ako som tú udicu držal? Nie. Takto. Dobrá rybka však. like this.
Nie. Dobre, už nevládze. Už nevládze, ale ani ja. Bola čo puklo. Nemôžem mu pritiahnuť tú cievku viac, lebo to je na hrane. Musí si proste on povoliť a zobrať si, koľko potrebuje. Idem s ním skúsiť trošku vycúvať. Robiči dvomi rukami. Boha. Kubo už nad jedlom rozmýšľa. Dávaj medailónky. Vystrel mi háčik. Kurwa, nie rozumiecie mnie? Kurwa, weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem? A powiedz mi... Wariaty moje! Kurwa, ja chcę iść na melanż! Uprawiałeś kiedyś seks, czy nie? Miałem, a nie teraz! Inak toto sa ma často pýtať, že čo to mám za rybársku vestu vraj. No tak není to rybárska vesta a je to vojenská military chest rig vesta. Označenie chest rig, že je to akože na hruď. A mám to preto, lebo sa akože inklinujem k tým vojenským veciam, páči sa mi to a hlavne za 5 korún máte funkčnú technickú vestu. Tie značkové veci stoja 100 a viac eur a toto kúpite za 50 korún a ešte to aj dobre vyzerá. Máte takéto zapínanie. Drží to perfektne chrbát, vôbec ma v tom neboli chrbát. Tie vesty predtým, čo som mal, ma dávali do takej debilnej polohy a pri natáčaní mi to úplne totálne vadilo. Toto mi práve, že chrbát vyrovnáva, je to pohodlné. Má to milión vreciek, viete do toho v podstate napchať, čo chcete. Priehradky, vesty, kapsy, ktoré si môžete redukovať ako chcete, dokonca sa k tomu technicky dajú zapínať ďalšie a ďalšie ekvipmenty. Od Jana Tvrdéka tu mám pichnutú, aha, tu to je jojo. Klieštiky potrebujem, rýchlo odpichnem, mám tu pichnutý peán. Všade tieto pútka sú technické, kde si môžete pripájať nové a nové veci. Hej. Tuto mám aha takto military chest rig, krásny vojenský nožík, ktorým pitvem duháky zažíva len taký džavot. Idete na ryby normálne krásne, máte tu také zadržiavaky, kde keď sa aj nakloníte a ste vo vode a potrebujete manipulovať s tou rybou, tak tieto pútka vám to normálne ešte aj podržia a môžete technicky na to zapínať rôzne ďalšie a ďalšie veci. Hej. Tu mám nadvesce, keď potrebujem, že muškárim, všetko mi to krásne drží. Tu si dám vajgle, cigarety, tuto sú vystúžené dokonca veci. Sú tam technické tieto klipy, ktoré sú meniteľné. Do Google, keď napíšete, že military chest rig, nájde vám milión rôznych farieb a alternatív, ktoré môžete na vodu nosiť. A fakt je to pohodlné a hlavne je to funkčné. A môžete brodiť normálne, pokiaľ chcete. Sú tam aj vrecká, ktoré odvádzajú vodu dokonca. Prevlečíš len cez hlavu, prevlečieš jednu ruku, prevlečieš druhú ruku, dáš si tento parádny opasok a ten mi ešte funguje takým spôsobom, že nepotrebujem vôbec magnet na podberák a zapínať to neviem akým spôsobom siahodlhým. Tu si takto pichnem rúčku toho podberáka a podberák mám takto. Mám tu papiere, mám tu háčiky, mám tu cigarety, zmestí sa mi tam telefón, peňaženka, robia ich rôzni výrobcovia a značky po celom svete, používajú ich rôzne armády. No a vlastne k tomu je aj potom takýto military klobúk na nejakú tú púšť, keďže je globálne oteplovanie. Bum, bum, bum. Tak to idem do seba dať. Toto, čo som tu zažil, podľa mňa to mi zobralo viac, jak možno aj keď poviem, že 5 roky zo života, toto asi málo je. To bolo dobre psycho. Je ba priam až neuveriteľné, že za tých 5 rokov, ako verejne fungujeme, sme nedostali od vás žiadny zlý, negatívny koment alebo feedback. A ak náhodou áno, tak to bola moja mamka, ktorá písala z nejakých cudzích účtov. Často mi píšete
odvážnejší aj zavolajú, ako sa máme, čo robíme. Ako ste radi, že vám vieme vyčariť v týchto nečasoch úsmev na tvári. S viacerými z vás som sa osobne stretol, s niektorými sme sa stali perfektní kamoši a s niektorými sme skoro ako rodina a navštevujeme sa po celom Slovensku. To mi vytvára pocit, že asi tie veci, čo robíme, že asi robíme celkom dobre a neuveriteľne ma z toho hreje pri srdiečku. Preto úprimne ďakujem všetkým z vás, ktorí nás bombardujete láskyplnými správami, ale aj tým, ktorí len ticho sledujete. Ak Instagram nemáš, tak behom si to chod stiahnuť, nainštaluj si to do telefónu, nájdi profil 6 eur v pluse, daj ho sledovať, lebo inak nebudeš vidieť veci týkajúci sa súťaže, výhercov alebo o mojom súkromnom živote plnom farieb. Losovanie súťaže bude potom presne o mesiac po vydaní tohto videa na YouTube, aby ste mali čas pripraviť sa. Takže ak nemáš napríklad hlaváče, alebo ak nemáš nálepky, aby si mohol lepiť hotspot, obratom chod na 6 eur v pluse, volačo zadiel. Výhercovia budú potom aj zverejnení v ďalšom videu na YouTube, aby som ukázal teda, že všetky tieto veci nehovorím len tak do vetra. Ja idem do Bucha teraz ešte leto s rodinou, máme naplánované nejaké akcie po Slovensku, medzi tým musím spraviť a nahodiť novú omietku v špajzi a na chodbe. No a ja dúfam, že sa vidíme v najbližšom videu alebo v bare. A teraz vám chlapci ukážem, ako funguje volanie divočiny. Dvojka, čo je ten film? No ukáž. No poj. Ježiš. Nazdar. Daj mi trošku toho pivka. Joj. Džiník. Borovička prezlečená v lepšom kabáte. Ukáž. To je teplé všetko. Tak som akože ho zavolal touto formu, aby ste videli, že celý čas je tu vlastne so mnou v tom backstage, v tom zákulisí, vôbec o ňom neviete, ale tak. Tie pripravované videopodcasty, ktoré ideme za chvíľočku začať spúšťať, si budete môcť pozrieť a tam sa o Mirovi dozviedete viac, kde robí, prečo je taký, aký je, koľko dokáže vypiť pálenky. Prečo bije ľudí. Prečo bije ľudí a vlastne samé pikošky. Takže sledujte nás ďalej, buďte pri tom. A kto chce vedieť viac, tak čo má sledovať? Hero hlavne. Hero chlapci. Čaute. Čaute. Slabí reperi pýtajú sa, že čo? Slabí reperi pýtajú sa, že čo? Keď dávam toto divné do hudby od Hajetkoviča, bo na parkete vrti sa už každá p***ča. Tak pojď mrdat. Jo, jdu, děkuji.